Dobré ráno všetkým, vitajte späť na Bros of Decay. Ako vidíte, tak trochu spím vo svojom aute. Pretože minulú noc sme prešli 700 km do Francúzska, aby sme sa sem dostali. Opustený hrad, ktorý tu stojí už celé veky a je neuveriteľne historický. Príbeh, ktorý sa za ním skrýva, je ešte neuveriteľnejší. Ale teraz sa musím najprv zobudiť a pripraviť sa. Spali sme v aute prostred týchto lesov, ako môžete vidieť. Zdalo sa to byť skvelé miesto na spanie. Na mape som videl, že je tu akési jazero a chcem si ho pozrieť, než pôjdeme za plot. Ako vždy pri objavovaní, pozrime sa, čo toto miesto ponúka. Dobre. Ako môžete vidieť, všetci, prišli sme k malému rybníku. Je tu akýsi dom. Býva tu niekto? Nemyslím si. Nezostanem tu dlho. Ale ako vidíš, máme tu takýto malý súkromný rybník, kde sme spali minulú noc. Teraz je čas ísť autom k zámku. Ja som strašne unavený, ale toto naozaj stojí za to, verte mi. Je to opäť jeden z najlepších, aké kedy na tomto kanáli natočím. Povedal som to už veľakrát ľudia. Veľakrát som povedal, toto je to najlepšie miesto vôbec. Ale včera večer som si to pozrel a pôsobilo to ako naozaj historické miesto. Neuveriteľne krásne vo vnútri a úplne uzamknuté znútra. Poďme tam. Stále som veľmi unavený, ľudia. Ale toto sú veci, ktoré musíte urobiť, aby ste mohli natáčať tieto neuveriteľné miesta po celom Francúzsku. Sú väčšinou tak ďaleko od môjho domova a mám len víkend na to, aby som ich preskúmal. Takže musíš do toho ísť naplno, alebo to zabaliť. Som pripravený objavovať túto krásu a urobme z toho niečo nezabudnutelné. Tento dokumentárny film vám poskytne pohľad za múry spiaceho zámku zo 17. storočia. Rodina má svoj pôvod v 14. storočí, keď sa prvýkrát začala usadzovať v tomto regióne Francúzska. V súčasnosti už nezostalo veľa členov rodiny Louisovcov. Poslednou osobou, ktorá tu žila, bola pani Anna Louisa. Ale pani Anna Louisa a jej syn Peter sú stále nažive a nebývajú ďaleko od zámku. Obaja už nikdy nechodia dovnútra tohto miesta. Zdá sa, že stratili záujem o zámok. Všetky artefakty, ktoré majú viac ako 300 rokov a krásne predmety, na ktorých je napísaná história. Teraz žije so svojím synom Petrom a jej zámok je už viac ako 10 rokov nevyužívaný, takže ho môžeme preskúmať.
Dovolte mi vziať vás dnu a ukázať vám jeden z najúžasnejších a najhistorickejších opustených zámkov na celom svete. Vitajte späť pri ďalšom dokumente, ktorý vám prinášajú bratia Úpadku. Volám sa Leslie a dnes objavujeme ďalší nezabudnutelný opustený zámok vo Francúzsku. Toto miesto patrilo pani Anne Louise a história jej rodiny siaha až do roku 1470, keď sa narodil prvý Louis. Toto miesto je akoby zamrznuté v čase, posledných 10 rokov, a ukážem vám, čo tu zostalo. Poďme. Prvá vec, ktorú vám tu chcem ukázať, je veľkolepý hlavný vchod, jedna z najdôležitejších častí zámku. Ľudia, ktorí ho kedysi stavali, chceli, aby práve táto časť zámku zaujala. Presne tak, pretože toto je prvý dojem, ktorý ľudia získajú, keď vstúpia do vášho sídla. A tu odviedli fantastickú prácu. Bol som ohromený, keď som prvýkrát vošiel cez dvere. Nevošiel som cez tie dvere, pretože tie neboli otvorené už veľmi dlho. Dovolte mi to ukázať. Najprv sa trochu vrátim späť a ukážem vám ten veľkolepý vchod, ktorý vytvorili so schodiskami na oboch stranách. Je to veľmi fascinujúce schodisko z dubového dreva, ktoré teraz pohľcujú prach, pavučiny a červotoče. Ako môžete vidieť, je veľmi smutné sledovať, ako takéto miesta časom chátrajú. Ale toto, priatelia, bol veľkolepý vchod do zámku. Tu by ste vstúpili na pozemky a teraz je už viac ako 10 rokov zamknutý. Pavúčie siete pokrývajú vchod a robia si z neho svoj domov. A čo je na hradných chodbách veľmi fascinujúce, nie je práve táto, pretože táto je veľmi úzka, ale normálne by ste tu mali veľa lavíc. Keď ľudia prišli na hrad, a títo ľudia neboli takí dôležití ako tí, ktorí žili na týchto miestach, majitelia hradu alebo sluhovia ich tu len prijali. Dali im šálku kávy alebo niečo iné a za minútu boli preč. A len veľmi dôležitým ľuďom bolo dovolené prejsť po tomto schodisku hore a dovnútra hradu. Ale najprv sa poďme pozrieť dovnútra. Sem. Veľa dreva. Dobre, predpokladám, že kedysi sa to zatváralo, predpokladám, že kedysi tu boli všetky bundy a všetko ostatné, ale neskôr to bolo prerobené na zásobník na drevo. Poďme sa vydať po tomto schodisku na najvyššie poschodie a dovnútra hradu. Wow, aký úžasný pohľad. Cítim sa ako bohatý človek zo 17. alebo 18. storočia, ktorý vstupuje do francúzskeho zámku. Pozri sa na tento úžasný pohľad. Miestnosť, v ktorej sme sa ocitli, s očarujúcim kryštáľovým lustrom nad nami. Wow, musím ti túto miestnosť ukázať do najmenších detailov. Pozri sa na tieto tapisérie na stene, na tieto koberce, ktoré zavesili, na túto hnedú farbu. Jednoducho to zbožňujem. Wow. Toto bola veľká miestnosť, kde púšťali bohatých hostí dovnútra hradu. A tieto zobrazujú minulé časy vo Francúzsku, časy Napoleona, 16. 17. storočie, ľudí, literatúru, ľudí sediacich vonku v záhrade, pravdepodobne z hradu ako je tento. Zobrazujú prepichový životný štýl z minulých čias. Máme tu tento náboženský obraz, ktorý tu len tak leží a je pohlcovaný časom. Wow, je tu krásna čajová kanvica. A jej dizajn je taký, že z nej nič nevylejete. Pravdepodobne je vyrobená zo striebra. Na poli zhorená sviečka. Posledná, ktorú Anne Louise zapálila, keď tu bývala. Vždy je veľmi dôležité prezrieť skrinky, keď skúmate takéto miesta. Aby ste zistili, či môžete nájsť nejakú históriu alebo dátumy, ktoré by mohli súvisieť so smrťou týchto ľudí, alebo prečo to tu bolo zanechané.
Toto je z roku 1994, ako môžete vidieť. V tejto skrinke, okrem novín, už veľa ďalšieho nie je. Poďme to zavrieť. A hneď vedľa toho máme toto úžasné čalúnené kreslo. Viem si predstaviť, ako tu kedysi sedel nejaký šľachtic. Len si to predstavte, niekto sedí v tomto kresle. Nádherné červené kreslo, krásne čalúnenie na ňom. A potom na tejto strane, okrem môjho chrbta, prepačte, máme tu ďalší malý priestor na sedenie so stolíkom. A to nám dáva dve možnosti. Doľava, do jedálenskej časti, alebo doprava do oddychovej zóny. Vyberiem si ľavú stranu. Poďme tam vojsť. Všetci si to len vychutnajte, táto úžasná jedáleň, do ktorej sme sa práve dostali. A táto má na stenách ešte viac tapisérií. Koberce, ktoré ju pokrývajú, sú podľa mňa jednoducho fascinujúce. Vždy, keď vojdem do takejto jedálne, si viem predstaviť ľudí, ktorí tu kedysi žili, ako sedia okolo stola a jedia. Wow, toto je také odlišné od kaštieľa alebo domu, pretože týchto ľudí by obsluhovali sluhovia. Opäť tu visí tento nádherný luster nad stolom. Toto mi skôr pripomína Mosac. Krásna ozdobná lišta na strope. Ale očakával by som väčší jedálenský stôl. Tento jedálenský stôl nevyzerá veľmi luxusne. A tieto sú len. Tieto stoličky tiež nie sú čalúnené, ale aj tak sú veľmi pekné. Veľmi pekná látka na nich. Samozrejme sú to starožitnosti. Teraz tu v miestnosti máme túto skriňu s erbom rodu v jej korune. To je jednoducho fascinujúce. Potom vieš, že si bohatý. Kde si môžeš nechať ľudí vyrobiť vlastný nábytok. Wow. Polievkový terén tu zostal. Už tam nič nie je. Nie je to polievkový terén, je to len na sladkosti. Oblečenie. Vždy sa pozerám do týchto skriniek, či tam nenájdem niečo zaujímavé. Najmä na takýchto miestach. Pozri sa na čajník, ktorý tu zostal. Nie je to fascinujúci kúsok? Wow, jednoducho ho zbožňujem. Poďme túto krásu zavrieť. Och, to vrzganie. Potom viete, že je to staré. Nemôžem prestať pozerať na tie koberce, ktoré sú na stene. Samozrejme mali tam nejaké vyrezávané taniere. Na stene tu... Wow, zobrazujú čínske parky. Ako vidíte, sú naozaj rovnaké. 3 identické. Potom samozrejme sme vo Francúzsku a Francúzsko vždy hostí svoje vstavané skrine. Táto sa zdala byť zamknutá, ale toto boli taniere, ktoré sa používali, keď ľudia večerali. Všetko tu zostalo spolu prach, ale kedysi slúžili na skvelé spomienky. Wow. Omáčka, spencery a všetko je tu stále. Poďme tam pohľadať nejaké logo. Tento sa zdá, že je prilepený k sebe. Vpredu je akoby malé písmeno, ale na spodku nie je žiadne logo. Dobre, poďme túto krásu zavrieť, poďme ďalej. Potom tu máme tento malý posedenie, môžeme si dať kávu po večeri. Asi trochu pokecať o hlúpostiach. Pod tým sú nejaké džbány s vodou. Ďalšia čajová kanvica.
Títo ľudia museli milovať čaj. Páči sa mi ten kvet na vrchu. Wow. Vidíš to, čo ja ty? Pravdepodobne áno. Áno, možno to vidíš, ale tu je skryté dvere, všetci. Wow. Vedie to do služobníckej časti. Toto je pre tieto miesta veľmi typické, pretože sluhovia spávali oddelene a žili oddelene od majiteľov týchto zámkov. Niekedy týchto ľudia i nechceli vidieť, pretože neboli na rovnakej úrovni ako oni. Pozrime sa. Tu musí byť kuchyňa. Áno, a je to tak. A samozrejme pivnica, kam majitelia tohto miesta kedysi tiež nechodili. Pozri, ďalšie noviny. Áno, tu vidíme dátum 19. august 2010, jedný z posledných novín, jeden z posledných dátumov na tomto mieste. Tu sluhovia varili jedlo pre majiteľov zámku. Wow, veľa toho tu ešte zostalo. Hrncov, panvíc a všetkého možného. Vidím tam hore mlynčeky na kávu. Na vrchu je tiež veľa olejových lámp. Fascinujúce. A tu je aj oveľa viac jedla. Pozor všetci na poháre. Pred dverami sú prekážky, je to tu napísané. Takže buďte prosím opatrní, keď ich otvárate. Dokonca aj nejaké slnečnice tu zostali. Ale najprv sa vráťme k tej časti, pretože do pivnice sa pustíme neskôr vo videu. Podľa môjho názoru je toto jeden z najkrajších gobelínov v celom tomto dome. Prečo hovorím dom? Toto je predsa zámok, Leslie. Dávaj si pozor na slova a na svoje správanie. Urazíš týchto ľudí, ale pozri sa na to, je to jednoducho úžasný kráľ a kráľovna. A potom tu máme toto. Bojovníka, myslím, že sa pozerá na dievča a na koňa vedľa nich. A tá kvalita na tom je fascinujúca. Toto musí mať nevyčísliteľnú hodnotu. Ani sa nebudem snažiť premýšľať, koľko to stojí. Na tomto obraze máme zobrazeného tohto úžasného rytiera a mnoho ďalších vecí. Taniere a podobné veci. Wow, tieto slúžili na uskladenie alkoholu a mohli ste si ich vziať so sebou do poľa. Títo ľudia si ich brali so sebou väčšinou na poľovačky. Mali túto malú škatulku a mohli si ju vziať von. Po poľovačke si všetci mohli dať pohárik. Ako vidíte, ale tiež by ste si to vystavili vo svojej jedálni. Často ich vidím v jedálniach a opustených zámkoch. Viac stoličiek a pravdepodobne ďalšia vstávaná skrinka, opäť úplne naplnená taniermi, šálkami a všetkými týmito vecami. Rád to vidím. Hádaš, čo? Práve som videl ďalšie skryté dvere. Tieto boli pre mňa úplne neviditeľné. Ale zdá sa, že je úplne zamknutý, bohužiaľ. Zistíme, kam vedú neskôr vo videu. Ešte jeden koberec na stene. Nemôžem prestať pozerať na tieto tapisérie, ktoré zavesili na stenu tu v tejto malej vstupnej hale. Wow. Ale to nás teraz privádza k oddychovej časti domu, k obývačke, k sedacej časti, akokoľvek to chcete nazvať, kde ľudia pravdepodobne trávia najviac času. Na prvý pohľad táto malá miestnosť vyzerá ako jedna veľká hromada, ale v skutočnosti to tak nie je. Keď prejdem na túto stranu, môžete vidieť nádherný priestor s klavírom, veľký krydlový klavír uprostred miestnosti. Ale ďalšia tapiséria alebo nástenné dielo je tu na stene a táto zobrazuje bujnú krajinu. Niekde vo Francúzsku alebo niekde vo svete. Tieto stromy vyzerajú veľmi cudzo pre... Wow, tento je jednoducho úžasný. Pozrime sa, či ešte hrá. Wow, stále hrá aj po všetkých tých rokoch. Tento je z roku 1955 a vyrobila ho v Paríži spoločnosť Pleyala. Pozrime sa dovnútra, ako to vyzerá. Majú tu tieto papiere s akoby bielým práškom na nich. Pravdepodobne to nie je to, čo som si myslel, že to je, ale je to fascinujúce.
Opäť veľa obrazov roztrúsených po stenách. Tento obraz tejto dámy sa mi veľmi páči. Len tak ležiarne oddychuje. Ale ak sa pozriete sem dole, na jej lone je malý psík. Kráľovská dáma. A táto miestnosť je navrhnutá ako spálňa. Môžete vidieť obrazy všade hore a všetko je prispôsobené tejto miestnosti. Pozrite sa na nočný stolík. Je úplne vyrobený z mramoru, s drevorezbou a pozlátením. Všetko je navrhnuté na... Wow. Tu máme ďalšiu dámu, ktorá sa len tak pohodlne oddychuje. S VR-om v ruke. Pod ňou je vitrína. Pozrime sa, čo je tu. Dobrý deň. Wow. Dokonca aj vzadu je čalúnenie. Tento zatvorte jemne. Tak, hotovo. Po oboch stranách máme tieto čavlnené stoličky, do ktorých sú zapracované kvety. A potom sa pozrite na túto stranu miestnosti. To je úplný neporiadok, ľudia. Všetko je tu len tak pohádzané a neviem prečo. Je tu malý štítok, ktorý len hovorí, čo to je. Je to len rám obrazu. Luster visiaci uprostred miestnosti. Kryštálový luster. Najprv som si myslel, že toto je lavica, ale nie. Toto sú samostatné stoličky, ktoré tu vidíme pred sebou. Myslel som si, že je to takáto rohová lavica, ale v skutočnosti nie je. L'Illustration. Dobre, toto je veľmi fascinujúce. L'Illustration. Toto je časopis z dávnych čias. Dnes už neexistuje, ale našiel som zámok ľudí, ktorí tieto časopisy kedysi vyrábali vo Francúzsku. Dám odkaz na ten zámok sem hore. V tomto zámku, ktorý som natočil, žili tí ľudia, ktorí navrhli a vytvorili tento časopis v tých časoch. Je to len časopis, ktorý hovorí o živote a rôznych veciach s reklamami. A dokonca môžete vidieť aj cenu časopisu. 128 frankov za ročné predplatné. Takže to vtedy nebolo veľa. Malo by to byť veľa, ale teraz to už nie je veľa. Musím povedať, je veľmi fascinujúce vždy sa vrácať do týchto ušľachtilých miest. Máme toto šasi. Nie je to šezlong, je to len pohovka. Čavlnená červená pohovka s vankúšmi v rovnakom štýle. Dovolte mi to ukázať do detailov. Wow. Milujem vidieť tieto veci. A to nás, myslím, privádza k veži hradu. Ale najprv sa pozrite sem hore. Máme tu ďalší z tých zapracovaných obrazov. Áno, a tu sa dostávame do knižnice, ktorá je vo veži hradu. Okrúhla knižnica, ako ju vidíte vo filmoch. Wow, toto je naozaj úžasné vidieť. Je veľmi surreálne byť tu. Tu. Ľudia sem kedysi prichádzali. Sedávali tu pri stole, mali pred sebou knihu, študovali ju a učili sa o rôznych veciach. Stále je tu otvorená kniha s tisíckami a tisíckami strán. Som v polovici knihy a na počítadle strán je napísané 1827. Malá fľaštička s atramentom, ktorú ste mohli takto uzavrieť a mohli ste s ňou písať. Vidím tu nejaké zlaté knihy. Wow. A tu na boku môžete vidieť, ako dlho je toto miesto opustené. Pavúčie siete to úplne ovládli. A robia z toho tarotovú atmosféru. A potom ste sa z obývacej časti mohli rovno presunúť do jednej z najpríjemnejších miestností v dome, do biliardovej miestnosti.
Toto je ako pánska klubovňa všetci. Dovolte mi najprv ukázať vám túto miestnosť do detailov. Wow. Tu by si muži domu, ako to bývalo zvykom, užívali celý deň. Len by popíjali whisky a dobre sa rozprávali. Stále ich tu vidím v tejto miestnosti. Je to jednoducho fascinujúce. Dobre, dovolte mi ukázať vám, čo tu zostalo, pretože je to naozaj fascinujúce. Musím trochu pridať svetlo, pretože je tu tma. Len trochu viac svetla. V tejto miestnosti máme aj krb. Dobre, toto je... viete, už sme videli veľa krbov. Prepáčte, nevenoval som im veľa pozornosti. Je to veľmi malý krb, akurát na jeden kus dreva. Tieto dve vázy po jeho stranách. Wow. Potom gramofón priamo v strede, kde si mohli pustiť nejaké platne a jednoducho si užiť príjemný čas tu pri biliardovom stole. Absolútne to milujem. A tu v rohu miestnosti máme tieto novšie stoličky. Toto sú kožené čalovnené pohovky, ale pravdepodobne majú možno 40 až 50 rokov, nie ako ostatný nábytok, ktorý je v dome. Obraz tam hore. Dámy, ktorá vyzerá naozaj smutne. Wow. Viac obrazov je rozmiestnených po stenách tejto miestnosti. A podľa otlačku na stene môžete vidieť, že tu kedysi bolo niečo iné, ale bolo to odstránené. To je tiež veľmi zaujímavé. Lampový stĺp, čavolnená stolička hneď vedľa neho a tu máme ďalší hneď tu. Tento je veľmi fascinujúci. Kvetinový vzor sa opäť vracia. A aj tu, toto je super. Tu môžete vidieť, že závesy boli zavesené takto a to je len otlačok z rokov, počas ktorých tam viseli. Ale teraz sú voľné. A potom tu máme biliardový stôl, podľa môjho názoru jeden z najkrajších, aké som kedy videl. Každý jeden detail tohto biliardového stola bol premyslený. Môžete vidieť, že na jeho boku sú tváre. Má tu priamo zabudované krásne počítadlo, môžete ovládať ho takto. Počítajte si body. Toto je žiaľ úplne znité. Každý rok tohto predmetu má tento dizajn a zdá sa, že sú tam všade kľúčové dierky, ale v skutočnosti nie sú. Nie sú duté znútra. Wow, aké majstrovské dielo. A za nami máme výsledkovú tabuľu s taglami nad ňou a tu je veľa taglov, ktoré tu zostali. Tu mohli počítať body hry. Stôl, krásne hodiny na vrchu. Bohužiaľ, zatiaľ som nenašiel veľa artefaktov od týchto ľudí. Zdá sa, že keď Anne-Louis toto miesto opustila v náš posledný deň, veľa vecí si odtiaľto odniesli. Ale to je niekedy dobré. Tu máme pečiatku. Na čo slúži táto malá škatulka? Nie som si istý. Ale toto býval veľmi malý účtovnícky stôl, kde si ľudia robili svoje účtovníctvo. Samozrejme, čo iné by si mal robiť na účtovníckom stole? Môžeš ho takto zavrieť a zamknúť, už sa však nedá zavrieť. Na prednej strane má tento krásny dizajn. A potom tu máme posledný roh tejto miestnosti. Opäť ďalšie krásne malby. Tento erb, ktorý tu vidíme na jeho boku, vyzerá ako erb, ktorý sme videli aj na skrinke. A títo ľudia, ktorí sú na ňom zobrazení, môžu byť majiteľmi tohto miesta. Wow. A tu vidíme článok o ľuďoch stojacich okolo biliardového stola. Super. Pozri sa na túto tvár tu. A na tejto strane je aj mramorový ciferník hodín. Ľudia, to sú ale fascinujúce veci. Podľa mňa je to fascinujúce. Môžem sa týmto hradom túlať celé hodiny. Už som tu 4 hodiny a stále som neprešiel horné poschodie.
A pravdepodobne ani všetky poschodia dole. Ale to nevadí, jednoducho to milujem. Skôr než pôjdem ďalej k poslednej izbe na prízemí. Sú tu ešte dve veci, ktoré som vám pred chvíľou zabudol ukázať. Ale máme tu tento kočík v rohu miestnosti. Dovolte mi zapnúť svetlo. Aby ste ho mohli vidieť trochu lepšie a detailnejšie, pretože je to naozaj veľmi zaujímavý kúsok. Je tiež veľmi starý, s veľmi veľkými oceľovými kolesami na spodku. A tu by v ňom vozili deti po pozemku a po meste. Kolíše sa, má čalúnenie po celom povrchu a je to naozaj fascinujúci dizajn. Wow, pozri sa na tú rukoveď tu vpredu. Toto musel byť naozajstný poklad, keď ste v tom vozili deti. A má to takúto dieru tu dole. Nebudem to otvárať, lebo by som to roztrhol, ale neviem, na čo je tá diera. A tiež v tejto miestnosti máme túto hojdaciu koníka, ktorého tu nechalo nejaké dieťa. Opäť veľmi starožitný kúsok. Wow. A tento má tieto drevené kolesa, ktoré by ste videli aj na kočoch a pravdepodobne skutočné konské vlasy v jeho chvoste. Teraz sa opäť nachádzam na chodbe a túto miestnosť vľavo sme už videli. Toto bola bazénová a oddychová zóna, ale teraz je čas pozrieť sa, čo je na tejto strane. Ja sám som tu ešte nebol, takže som celkom zvedavý, čo sa tu nachádza. Všetci, pozrite sa sem. Toto boli dvere, ktoré vedú do jedálne. Tie druhé tajné dvere, ktoré sme práve natočili. Ale teraz sú úplne zamknuté. Toto je privítanie. Bože môj. Pozri sa na toto. Máme tu stavanú posteľ. Pravdepodobne posledné miesto, kde Anne-Louise spávala. Pretože keď tu naposledy žila, bola už veľmi stará a pravdepodobne musela spať dole. A toto mohla byť jej spálňa, pretože si neviem predstaviť, že by každý deň a každú noc chodila po tých schodoch hore. Pozri sa na túto posteľ. Krásna stropná rímsa, to nie je stropná rímsa. Je to ako drevorezba na týchto drevených stenách. Wow. Čalónená posteľ všade naokolo. Milujem ten kvetinový vzor na nej. Je to veľmi fascinujúci dizajn. Máme tu rámik s fotografiou niekoho. Mohol to byť jej syn Peter? Vyzerá ako veľmi intelektuálny muž a zvonku za ním vidno, že pravdepodobne stál pred týmto zámkom. Pretože spoznávam tie okná a okenice z neho. Tieto granáty tu na podlahe, neviem prečo sú v tejto spálni, ale hej, prečo nie? A potom tu máme tento nádherný obraz zavesený nad posteľou. Každú noc by som sa bál, keď by som tu spal, že mi táto vec padne na tvár. Dobre, hneď vedľa postele máme dvere, ktoré pravdepodobne vedú do spálni, ale nad týmito dverami máme tiež obrazy zabudované do steny. Toto vidíte iba na zámkoch, nikdy v kaštieľoch, nikdy vo vilách a tiež iba vo Francúzsku. Čo je toto? Zdá sa, že sme sa ocitli v akomsi archíve. Wow, je tu uložených veľa dokumentov. Z dávnych čias. Mapy z Francúzska. Vidím tu ležať vreckový nožík. Veľa brožúr, dokonca aj trošku vína na tajné nočné popíjanie. Úžasné. Ešte som si to nevšimol, ale doslova som kráčal po koberci vyrobenom z radového medveďa alebo z niečoho podobného, z takejto bielej kožušiny. Bože môj, ak je toto naozaj z ľadového medveďa, je to dosť smutné. Ale
Kedysi ľudia sa až tak veľmi o zvieratá nestarali. Pozri sa na túto obrovskú knižnicu, ktorú tu máme na kraji miestnosti. Sú tam úžasné knihy. Wow. Veľmi literárni ľudia, tiež veľmi veľké knihy. Potom tu máme toto umelecké dielo, kresbu sochy. Fascinujúca kresba a tiež malý písací stolík v tejto miestnosti a tu ľudia kedysi pracovali. A áno, tu máme tento telefón, starý školský vintage telefón. Pravdepodobne niektorí ľudia na mojom kanáli ho už predtým používali. Naozaj ich rád vidím a teraz som sa to naučil. Tretí klaxón sa používa na to, aby sa oznámilo, ak niekto chce počúvať rozhovor alebo sa doň zapojiť. Napríklad, keď máme tretieho volajúceho. Však v súčasnosti hodinky N. Louisa sú tu stále. A kútik na sedenie, kde si mohla večer čítať knihu. Dokonca mala pod stoličkou taký malý taburet, ktorý si mohla vytiahnuť, ale je tam dosť zaseknutý, mohla si naň vyložiť nohy. Čítať si knihu pod týmto svetlom fascinujúce. A na tejto strane izby máme zrkadlo s krbom pod ním. A všetko v tejto izbe bolo premyslené a úplne navrhnuté pre túto izbu iba. Mramorový krb pod ním. Môžete vidieť, že sa na mramore a kameni za tie roky nahromadil dym. A je to len krb na drevo. Možno použila drevo, ktoré sme predtým videli na chodbe, aby rozkúrila tento krb. To je možné. Tiež sa mi veľmi páčia vázy, ktoré sú vsadené do bočnej strany krbutu. Dobre, poďme späť, ale najprv vám ukážem tieto záhrady na obraze a hrad nad nimi. Poďme teraz po tomto schodisku na najvyššie poschodie a ukážem vám najsúkromnejšiu časť domu. Jednoducho zbožňujem dizajn tohto schodiska, kde môžete výjsť po oboch stranách. Doslova ako z filmu. Wow, tento modrý koberec na schodisku je tiež veľmi fascinujúci. A vedie nás až na najvyššie poschodie. Tu som si niečo všimol. Tieto veci milujem. Je to ako kalendár a každý deň ho otočíte, preklopí sa na ďalší deň. Keď sa priblížite, je to mechanizmus, ktorý to robí. Keď ho otočíte späť, vráti sa o jeden deň dozadu. Rád by som videl jeho vnútro. Máme víťazný oblúk v Paríži a Eiffelovú väžu a tu by ste mali mesiace. A to nás zavedie na najvyššie poschodie. Všetci tu, schodisko sa spojí a opäť vytvorí jedno veľké... A privíta nás táto skrinka tu. A bundy N. Louisa sú stále tu. Wow, môžete vidieť naše puto, jej bundy. A dokonca aj tu, na boku skrine, máme červený prší plášť. Wow. Pozri sa na kľúče, ktoré sú v nej schované. Niekto schoval kľúče do bundy. Dobre, poďme to zavrieť a poďme ďalej na hornom poschodí. Tu doľava. Najprv sa pozrime, kde títo ľudia spali a kde vlastne strávili väčšinu svojho života. Tento je bohužiaľ zamknutý. Obraz tu na boku. Máme jednu malú spálňu, do ktorej sa odvážime vstúpiť. Na prvý pohľad to vyzerá ako detská posteľ, detská izba, kde možno Peter kedysi spával za jeho čias. Syn rodiny alebo iné dieťa z rodiny, kto vie. Stále ustlaná aj po všetkých tých rokoch opustenia. Vedľa nie je toaletný stolík s džbánom na vodu a mramorovou doskou. Pozrite sa na toto všetci, naozaj to zbožňujem. Máme tu toto veteránske auto, píše sa tu. 6 vpredu a potom hračkový párny strojček. Wow.
A dokonca aj plyšové medvedíky, detské medvedíky, tu stále ležia po všetkých tých rokoch. Ak to nie je fascinujúce, tak potom neviem, čo je. Dokonca mal vo svojej izbe malý stolík na účty. Wow. Kvetinová tapeta, ktorá odhaľuje jeho malý kútik, kde mal svoje hlavolámy, tapety, plagáty, všetko tam stále je. A potom tu máme akúsi spálňu pre dospelých. Pozri sa na túto. Wow. Tu by šlachtici spali priamo vedľa dieťaťa vlastne, ale uprostred postele je plyšový medvedík. Ale myslím si, že ho tam niekto položil a posteľ je aj po všetkých tých rokoch stále ustlaná, veľmi fascinujúci dizajn. Milujem tieto nočné stolíky, okrúhle nočné stolíky. Dobre, a na vrchu môžeme vidieť fotku toho istého chlapca, ktorého sme už videli v druhej spálni dole. Takže toto mohol byť jej jediný syn, Peter, ktorého áno zbožňovala a mala jeho fotky po celom dome. Toto môže byť posledná izba, kde Aňovi zvykla spávať. Veľa náboženských vyobrazení, opäť nad posteľou. A aj tu. Vidíme kresby mesta, myslím, a vidíme ľudí plaviacich sa na lodiach. A pravdepodobne toto vytvoril Peter. Na tomto mieste je toľko artefaktov na obdivovanie. Wow, tento krb so zrkadlom nad ním je úplne úžasný. Pozri sa na hodiny na vrchu. Zlaté hodiny s modrými detailmi. To je ale kúsok, všetci. To je ale kúsok. A potom krb pod tým s mechem na vrchu. Je na ňom nápis Arcos. Na prednej strane mech už zrejme nefunguje. Wow. Takže vyzerá to, že máme ešte jednu poslednú spálňu. Bože môj, ďalšia spálňa zabudovaná v stene. Opäť krásna tapeta. Pravdepodobne detská posteľ, pretože je veľmi malá. Stále ustlaná aj po tých rokoch. A typicky francúzska, ako môžete vidieť. Len si to vychutnajte všetci. Vnímajte túto krásu. Táto šnúra tu vedľa postele, kedy si zapínali a vypínali svetlo. Dnes už to nefunguje. A hneď vedľa mali tieto malé dvierka. Tie odhaľujú malý umývací priestor. Mohli ste sem naliať vodu z džbánu, umyť si tvár večer. Aj tu je lesklá váha. Píše sa na nej 1968. Poďme túto krásu zavrieť. A krb so zrkadlom nad ním, pozlátený a dokonca aj tento obraz na ňom. Niekoľko dievčat sedí pri jazere a krmi labuť. Vidíme tu aj niektoré africké umelecké diela. Tvárová maska. Samozrejme. Francúzi mali veľký vplyv na kolónie v Afrike, takže pravdepodobne s tým mali niečo spoločné aj v minulosti. Mech dole a vychádzková palica. To je ale izba, ľudia, to je ale izba. A tu na stene máme ďalší nástenný koberec. Tento je menej zdobený, ale zdá sa, že má arabské nápisy, ako môžete vidieť po jeho stranách. Presne neviem, či je to arabčina alebo egyptčina, ale je to niekde z tej časti sveta, rovnako aj ten istý telefón. Tu vľavo je tu toľko vecí, na ktoré sa dá pozerať. Pozri sa na tieto okuliare, naozaj ich milujem. Wow, vidíš, držal by si ich pred tvárou takto a takto by si s týmito okuliármi čítal.
Poďme ich pekne vrátiť naspäť. A potom je ešte čas na túto stranu horného poschodia. Pozrime sa, čo nám táto strana odhalí. Všetci. Trochu menej honosné ako na druhej strane, ale určite ešte nie pre robotníkov. Stále si myslím, že toto by boli hosťovské izby. Keď prišli hostia, mali ste ich kde ubytovať. Čo je toto? Vyzerá to ako nejaký klobúk, ale je už úplne zožratý. Pod týmto je socha. Toto sa mi páči. Máme tu stavanú skrinku a potom tu majú také malé umývadlo s nočníkom pod ním, čo je predchodca bidetu. Toto je? Wow, krásne ďuk. Tam hore? Ďalšia obrovská spálňa, na tejto strane pravdepodobne opäť tiež hosťovská izba. Stále to vyzerá veľmi luxusne na toto miesto. Čalúnená posteľ je stále ustlaná, všetko je tu stále. Wow. Veľmi luxusné. A potom tu máme tento paraván, určite tiež milovali svoje čínske a azijské starožitnosti. Ako môžete vidieť, museli byť v tej dobe dosť drahé, pretože ich vidíte iba na zámkoch, nie v bežných domoch. Maľba bujnej krajiny, v pozadí Alpské hory. Wow, na tejto strane stolík na účty. Veľmi, veľmi krásne. Tapeta sa v tejto izbe úplne uvoľňuje, ako by sa vzdávala a hovorila: vezmi si ma. A potom vstúpime do ďalšej. Toto je ďalšia kúpeľňa, ale opäť je veži zámku. Labky, vaňa s labkami pod ňou, pazúry na labkách. Wow. Luxusná vaňa, ale opäť veľmi staromódna kúpeľňa. Podľa môjho názoru toto miesto naozaj chátra. Poďme to otvoriť, všetko je tam stále, pozri sa na toto. Tieto tyče tu hore, táto banka s nejakým elixírom vo vnútri. Poďme to pekne znova zavrieť. A dokonca aj nábytok v tejto miestnosti je tvarovaný podľa zakrivenia veže. Ako vidíte, je tvarovaný podľa zakrivenia. Wow, chcem poukázať na ešte jednu vec v tejto miestnosti a to je toto. Elektrínu sem zaviedli až neskôr, ale keď bol tento hrad postavený, toto miesto samozrejme nemalo žiadnu elektrinu. A jednoducho ju tam zaviedli až neskôr. Svetlo svieti zo schodiska. Wow. Tu som zabudol na jednu izbu. Poďme sa na to rýchlo pozrieť. A áno, máme tu ďalšiu spálňu, toľko spální na tomto mieste, kde ľudia kedysi spávali. Musela to byť veľmi veľká rodina v tých časoch, vtedy všetci bývali spolu v jednom dome. Teraz sme všetci rozdelení po celom svete. Vidíme sa len na Vianoce. Tu mali opäť kúpeľňu, veži zámku. Fascinujúce. Dobre, poďme hore. Týmto schodiskom. Točité schodisko na najvyššie poschodie. Bohužiaľ už môžete vidieť, že sa tu budova začína rozpadať. Prichádzam sem na akési najvyššie poschodie. Vyzerá to podľa mňa veľmi nestabilne. Bože môj, tu naozaj vidíte rozpad zámku.
Potrebovalo by to veľa rekonštrukčných prác, aby sa to dalo znova použiť. To je naozaj nešťastné. Pri týchto francúzskych zámkoch sa zdá, že sa o ne už nikto nestará, alebo nemá peniaze na ich obnovu. A potom sú jednoducho ponechané v takomto stave. Láme mi to srdce, keď to vidím. V tejto izbe kedysi spávalo dieťa, ale teraz tu už nespí nikto. Dobre, musím ísť do tejto izby cez tieto drevené trámy, pretože táto je stále veľmi pekná. Pozri sa, opäť to vyzerá ako hosťovská izba alebo detská izba. Tu hore malý študijný stolík a ciferník hodín priamo na ňom. Z ktorého dňa je tento papier? Zo 6. alebo zo 7. roku 66? Wow, tento má 60 rokov, všetci opäť 60 rokov. Úžasná tapeta v tejto izbe. Pane Bože, potom tu dole máme ďalšiu spálňu. Pozri sa na túto veľmi starú oceľovú posteľ, ktorú tu máme. Nejaký druh lekárskeho kufríka. A potom táto malá čalúnená stolička v rohu, hneď vedľa nej tieto malé kachle. Toto usporiadanie je neuveriteľne roztomilé. Je to akoby v mierke 1:1, nie v zmenšenej mierke, ako to zvyčajne býva. Detské hračky z minulosti sú jednoducho fascinujúce a potom aj ten kočík, to je naozaj čo obdivovať. Vidím, že je tu ešte posledné schodisko. Dobre, som zvedavý, kam ma to zavedie. Poďme hore. Och, zdá sa, že je to najvyššie poschodie hradu. Zase sú tu jedny dvere zamknuté. Tak potom, určite tu nebudem chodiť. Toto je ten vrch, ktorý som ti práve ukázal. Nezdá sa mi, že by stálo za to riskovať život, lebo sa to tu hore rozpadá. Poďme radšej do poslednej časti domu, dole po schodoch do pivnice. Pozrime sa na to, pretože v hradoch sú pivnice väčšinou veľmi zaujímavé a ukrývajú množstvo historických kúskov. Nie som si týmto istý, už teraz vidím nejaké plastové stoličky. To nie je dobré znamenie, ale uvidíme. Poďme ďalej. Tu napravo máme tento bicykel, ktorý tu leží hore nohami. Toto bola elektrická inštalácia domu. Wow. Pozri sa na to. To boli vypínače na zapínanie a vypínanie elektriny samozrejme. Neskôr boli pridané, neviem na čo by sa tie nádoby tam hore používali. Pozri sa na tie. Vinná pivnica, samozrejme, v zámku musíš mať vinnú pivnicu. Veľmi dôležité. Moji priatelia, moji drahí diváci. A stále tu zostalo niekoľko fliaš vína a všetky sú ešte plné vína. To je jednoducho úplne úžasné. Aha, príslušenstvo pre kone, veci, do ktorých si pri jazde na koni dávaš nohy, všetky tie rôzne veci na zapriahnutie koňa. Wow, som veľmi zvedavý, čo je v tomto vreci. Zdá sa, že sú tu nejaké kabáty. Veľmi úžasné, musím to vybrať von, daj mi chvíľu, práve som to otvoril. Ale nie sú to kabáty, možno sú to koberce alebo niečo také. Áno, vyzerajú ako kabáty, ale nie som si istý, či sú naozaj veľmi veľké. A ak niekto vie, čo to je, dajte mi vedieť. Samozrejme na konci videa to upracujem a tašku opäť zavriem. Ale teraz sa poďme pozrieť ďalej po pivnici. Dobre, slámka. Na zemi tu máme nejaké kolky. Tieto sú fascinujúce. Tieto by ste hodili takto a potom by ste zhodili tieto kolky v hre staromódneho bowlingu.
Ešte jedna posledná miestnosť tu, to je sklad potravín. Samozrejme, jedlo by ste uchovávali v pivnici, pretože je tu veľmi chladno. Wow, toto tu stojí už veľmi dlho. Na tom rastie pleseň. Milujem dizajn tejto pivnice, je to jednoducho fascinujúce, píše sa. Máj 1933. Tam a potom na druhej strane schodiska sa dostaneme do tejto časti hradu. A boli sme tu skôr vo videu. Ak si ešte pamätáte, toto bola kuchynská časť a dole tu pracovali robotníci. Ako môžete vidieť, tieto miestnosti sú veľmi prázdne, ale slúžili ako skladovacie priestory na jedlo a všetko ostatné. A potom na tejto strane máme veľkú kuchyňu tohto miesta, kde sa pripravovalo všetko jedlo. Wow, obrovský sporák pod tým. Odsávač, veľmi krásny francúzsky sporák na drevo pod tým, tam. Žehličky tiež tu hore. Pozri sa na tie, sú veľmi robustné, veľmi ťažké. A potom v strede miestnosti mali sme tu aj tento obrovský sporák, kde pravdepodobne niekoľko pracovníkov naraz varilo jedlo pre majiteľov zámku. Veľmi zhrdzavené, už sa to nedá otvoriť. Nad nami je olejová lampa, ktorá osvetľovala túto miestnosť. Pravdepodobne tu pracovníci alebo sluhovia neboli veľmi dlhý čas. Táto skrinka sa úplne zrútila. Máme tu ďalšiu malú časť, prípravnú zónu. A toto boli servírovacie výťahy. Áno, vychádzali hore v kuchyni. Tieto už nefungujú. Káble sú úplne rozbité. Wow, to je ale objav. Vidím tu schodisko. A myslím, že toto nás vedie pravdepodobne do služobnej časti, kde by sluhovia spali a pracovali. Táto je zamknutá, ale stále tu máme tieto schody, ktoré vedú hore. Opäť vstavané skrine v stenách všade na tomto mieste. Táto sa zdá byť tiež zamknutá. Dobre, áno, toto boli určite priestory pre služobníctvo, veľmi fádne. Na tieto veľa peňazí neminuli, áno, trochu na to minuli, ale ako môžete vidieť, tu spávali robotníci hradu. Máme tu jednoduchý sporák s malým zrkadlom nad ním. Aj tu je veľa kníh. A potom malá posteľ, vlastne dve postele. Tu na tejto strane, kde spávali dvaja robotníci. Fúha, je tu akoby včelí úľ, lieta tu veľa včiel. Dobre, radšej odtiaľto odídem. Miestno za sebou. Netreba, aby som tam bol. Tam. Och, práve som si niečo všimol. Vezmem tento kameň pred dverami. Doslova je tu stena, alebo dverová konštrukcia, ako to tu môžete nazvať. Wow. Ale tiež vám chcem ukázať zblízka, ako vyzerali postele sluhov. Veľmi jednoduché v porovnaní s luxusnými postelami, v ktorých spávali majitelia hradu. Vidím, že je tu ešte jedno poschodie schodov. Samozrejme, poďme tam. Och, takmer som tam spadol. Prepačte. Toto vedie späť do hradu. Toto je miestnosť, ktorú sme práve natáčali. Dobre. Poďme späť. Priestory služobníctva. Zdá sa, že to vedie až na vrchol veže. Bože môj, rozklad tejto miestnosti je veľmi výrazný.
Pozri sa na toto. Všetky tieto fotografie týchto ľudí tu zostali. Páči sa mi usporiadanie, ktoré tu pred nami máme. Na jeho strane sú obrovské knižnice. Pridáva sa ku mne Jerun. Máme tento vlakový vozeň, tento vlak, železničnú trať pre deti, ktoré tu kedysi spali, ktoré tu kedysi žili a tiež ubytovne pre pracovníkov. Na podlahe je aj miniatúrny model zámku na prehliadky. Tam sedí bábika. Musím len poukázať na ten malý nábytok, ktorý je v tejto izbe. Ako môžete vidieť, majú tu tento malý umývací stolík, dokonca s emblémom vpredu. A vedľa neho je táto maličká stolička. Toto boli hračky, s ktorými sa deti na zámku kedysi hrávali. Môžete vidieť, že aj vnútro umývadla je navrhnuté a je vyrobené z porcelánu. Tieto nazývam skutočnými hračkami, vydržia veky. Malé dvierka, ktoré sú bohužiaľ zamknuté, ale vidím, že na tejto strane máme ďalšie. Poďme sem dnu. Bože môj, celá stena sa rúca, pozri sa na toto. A toto nám rozpráva príbeh o rozdiele medzi bohatými a chudobnými. Na tomto si nedali vôbec záležať, alebo minuli čo najmenej peňazí. Pretože môžete vidieť, že samotný hrad je stále vo veľmi dobrom stave. Ale tu sa doslova všetko rozpadáva. Vstávaná skriňa, stále je tam veľa vecí. Toto sú armádne fotografie, ako vidíte. Pretože manžel Amelie Anne Louis bol pravdepodobne, bol pukovníkom v armáde. Môžete ich vidieť sedieť vonku pred radom, ako sa skvele bavia. Tu môžeme vidieť ďalší ich portrét. Wow. Tu dole je oveľa viac armádnych fotografií. Sú toto protézy? Áno, sú. Ale nie sú. Našiel som iné protézy. Nie, tieto nie sú protézy. Myslím, že tieto sú na vyrovnávanie topánok alebo niečo také. Dobre, našiel som protézy v opustenom dome dámy, ktorá prišla o nohy ešte v 1900 rokoch. Dám na to odkaz hore. Ale teda, wow. Máme tu ďalšiu miestnosť vzadu, ktorá sa úplne rozpadáva, do ktorej nepôjdem. Pozri sa na toto. Toto je ako detská postielka, ale veľmi malá. Aby sa s ňou mohli hrať dievčatá a chlapci. Úžasné, nepôjdem tam pod to, pretože by mi to spadlo na hlavu. Dobre, poďme sa pustiť do poslednej časti hradu. Pozrime sa na to. Poďme po točitom schodisku na najvyššie poschodie. Práve teraz vchádzame do veže hradu. Tu hore je vodná nádrž. Samozrejme tlak vody, musíte ju dať čo najvyššie. Toto nevyzerá ako niečo, po čom by som chcel chodiť. Podlaha sa úplne rozpadáva, určite po nej nepôjdem. Dobre, teraz vás vezmem von a ukážem vám exteriér hradu a aj konské povozy, ktoré majú. Kočiareň, bohužiaľ neviem, či tam sú nejaké konské povozy, ale hneď vás tam vezmem. Konečne. Všetci, trochu čerstvého vzduchu. Ako dlho sme boli dnu? 8 hodín ráno, až doteraz je 21 hodín 2. Takže asi 5 hodín. Boli sme vo vnútri tohto obrovského hradu. To je ale miesto. Naozaj som si toto objavovanie užil. Prechádzka späť v čase. Ale chcem poukázať aj na niektoré veci týkajúce sa vonkajšej časti hradu. Ako môžete vidieť, toto je časť pre robotníkov, ktorej sme práve boli, ktorú sme si práve prezerali znútra. Ale môžete vidieť, že na tejto budove je kameň odkrytý. A to preto, že ju postavili veľmi lacno. A kameň na časti, kde žili bohatí ľudia z vyššej triedy, je veľmi hladký. A takto môžete vidieť rozdiel medzi stranou robotníkov a stranou bohatého majiteľa. A samozrejme, keď sa priblížime k zadným dverám, môžete tam vidieť všetky tie vzory. Všetky tie krásne vzory zakomponované do zámku,
Je to veľmi upravené a veľmi krásne. Wow. Ale poďme sa teraz presunúť dopredu. Chcem si pozrieť kočiarne a pravdepodobne aj nejaké domy pre pracovníkov. Dúfam, že nájdeme nejaké konské koče, ale pochybujem o tom. Ale čo mi prišlo na tomto mieste tiež veľmi zvláštne, je to, že celý zadný dvor, ako ste práve videli, je úplne prázdny. Ani jedna socha, ani jeden ker, ani jeden krásne upravený ker. Nič, len zámok, to je všetko, čo tu je. Pozri sa na toto miesto. Je to jeden z najkrajších zámkov zvonku, aké som kedy videl. Tie dve veže tu vpredu sú naozaj úžasné. Wow. A toto bol hlavný vchod do tohto miesta. Tu ľudia vchádzali a vítala ich táto fasáda zo 17. storočia, ktorá bola ponechaná a zabudnutá. Je to úplná hanba. Tam sú kočiarne. Dovoľte mi, aby som vám ich tiež ukázal. Je to sem dlhá prechádzka, určite si pri objavovaní nenarastiem brucho. Zdá sa, že tu máme akúsi väžu. Veľmi vysoká tráva, cez ktorú sa musíme prebrodiť. Chcem sa pozrieť do veže, aký bol jej účel. Pozrime sa, či ju dokážeme otvoriť. Daj mi to, pozriem sa na to. Veľmi ľahko sa to zatvorilo. Zdá sa, že je to len veľmi nevýrazná väža. Nie je tu toho veľa na pozeranie. Dobre, poďme túto krásku opäť zatvoriť. Čo to je? Áno, tu máme brúsny kotúč. Brúsny kotúč, vínový sud. A áno, vidíte pluch a nejaké zvieratá by tu boli ustajnené. Dobre, myslím, že to tu ukončím pri traktore. Nechám to na teba. Jerun, je tu ešte jeden dom. Samozrejme, úplne som na to zabudol. Toto vyzerá ako skutočný dom. Pozri sa, či je otvorené. Je zamknuté. Je to akoby zatvorené. Čo je tam? Nápoj. Haraburdy. Vidím tu malé jazierko. To je super, ľudia. Pozrite sa na tento most. Už cez to neprechádzate ani náhodou tu na moste. Všetci, ukončím toto týždňové video. Chcem vám poďakovať, že ste sledovali tento nádherný zámok, ktorý bol uväznený v čase. Wow, aké úžasné miesto. Ak sa vám páčilo, dajte video like a prihláste sa na odber kanála. Ak ste tu noví a chcete vidieť viac takýchto epických objavov, napíšte mi pekný komentár do komentárov. V popise je tiež odkaz na Patreon. A tam vás môžete podporiť a pomôcť nám pokračovať v týchto dobrodružstvách po celom svete. Chcem vám všetkým poďakovať a uvidíme sa opäť na budúci týždeň pri ďalšom epickom objavovaní. Dovidenia, veľmi vás mám rád.